Čaute, čaute, tu opäť Jaro a pokračujeme v našom kurze Javy. Dneska si teraz povieme niečo zaujímavé veci, si myslím zase, takže poďme na to rovno. V minulom sme si vravili aj o premenných, ako sa zapisujú a tak ďalej, hej, že máme reference data types, že máme primitive data types a teraz si ukážeme ešte nejaké veci s tým, hej. Tak napríklad pri týchto primitívnych data types alebo pri všetkých možných môže dojsť k pretypovaniu, ak je to vôbec možné, hej. Hlavne teraz sa poďme zamerať na tieto primitívne dátové typy. Takže ak máme integery, alebo máme čísla, hej, máme tam byte, máme tam integer, máme tam long a tak ďalej, hej. A to sú vlastne čísla. Rozdiel je medzi dátovým typom a dĺžkou, hej. A potom môžeme kľudne prerábať, ako vidíme, double 90 a tak ďalej, hej. Ako sa to robí? To sa robí tak, že máme proste nejakú premenu, napríklad tu integer, int i sa rovná 2 a potom máme double d, to je premena d, to sa rovná double i. Takže vlastne on prerobí toto číslo i na double. Teda to bude ako 2.0. Hej, tu si ale treba dať pozor, keď robíme pretypovania na stratu presnosti a pozor na dĺžky, napríklad byte je len 8 bitový. Takže číslo 2000 nám stratí hodnotu. Ale poďme si to vyskúšať, lebo teraz iba kecám o tom a nič nespravím. Takže napríklad dáme si byte b a dáme zatiaľ, že je 0. Teraz ideme to pretypovať. Dáme si takto. Ideme pretypovať integer na byte. Integer i dáme napríklad 1000. Hej. A tuto nedám 0, ale pretypujem tam tento integer. Takže dám to ako keby i, hej. A teraz mi tu hádže chybu, že požaduje byte, ale ja mu dávam int. Takže ja toto jedno musím pretypovať. A pretypujem to tak, že preto dám do zátvorky, na čo to chcem pretypovať. Takže ja to chcem pretypovať tento. Toto ičko je int. A ja to chcem pretypovať na byte. Lebo to, čo je na ľavej strane, to musím dať aj z pravej strany doľava. Hej? Takže ak ja tu očakávam byte, tu mi musí vzniknúť byte. Ak ja tu očakávam int, tu mi musí vzniknúť int. Takže ak ja tu dám L, čo znamená long, tak ono našlo long, ale očakáva integer. Jasné? A teraz si poďme vypísať, čo to spraví. Takže chcem si vypísať ičko, a ešte to b, hej. A uvidíte, čo sa stane. Takže dáme run. A môžeme vidieť, že nám tu vyšlo 1000 a tu dám medzeru. A ešte raz to spravím, aby to bolo lepšie vidno. A urobilo nám to minus 24. Hej. Takže on túto 1000 prerobil na minus 24. Hej. Lebo on to tam robí nejaké modulo, lebo byte má len dĺžku 8 bitov a tým pádom to musí nejako skreslovať. Takže vidíme, že je to skreslenie, takže treba dať bacha, čo sa deje. Napríklad máme integer a máme tu nejaký, čo tu dáme? Dáme tu float. Double 10.0 a teraz tu máme int a idem to pretypovať na double. Sorry, na int, samozrejme. No. Tak. Takže ja vlastne tento double pretypovám na integer. Takže poďme pozrieť, čo nám to spraví. Hej, tu bolo 10.0, tu je 10. Keby tu bolo 10.5 a spustím to zase, tak mám 10.5, ale tu už mám 10, takže je tam strata. Hej, táto 0.5 sa proste stratila. Takže bacha na to. Ďalej. V Java máme výrazy, expressions, hej. Príklady, je to vytvorené pomocou premenných, napríklad operátorov, plus, minus, krát, deleno, percento, menšie, väčšie a tak ďalej. Alebo volania metód. Napríklad toto nám vráti nejaké číslo, hej. Takže tu máme nejakú premennú, plus toto krát toto, hej, ako keby v matematike. To sú naše nejaké výrazy. Ďalej, v rámci týchto výrazov máme veľa operátorov, ale ja ukážem tie bežne používané. Ako je inkrementácia. Inkrementácia je plus plus. To znamená, že mám premenu
A ak môžem použiť to plus plus za tým alebo predtým, sú tam rozdiely v tom, že najprv je premena nejaká hodnota, hej, ostane rovnaká a potom sa pridá tá jednotka. Hej. Potom máme plus plus 1. Predtým, ako sa napríklad vráti táto hodnota, sa najprv zväčší o 1. Dekrementácia je to isté, len sa to odrátáva o 1. Ďalej máme čítanie, odčítanie, delenie, reálne, násobenie a delenie modulo percento. Hej. To mi vráti vlastne zvyšok po celočíselnom delení. Ďalej máme príkazy alebo statements. To sú vlastne také príkazy a vždy, keď na nich na konci je bod kočiarka, hej. A máme 3 druhy príkazov. Naschvál som to neprekladal, lebo sa to strašne zle prekladá. Máme declaration statements, expression statements a control flow statements. Hej. Poďme sa na ne pozrieť. Declaration statements. Tie sa robia pri deklarácii premenných. Príklady. Vždy, keď vidíme int i, to znamená nejaký dátový typ. Hej. Vždy, keď je pred nejakou premenou dátový typ, tak tá premena akurát vzniká. Deklaruje sa. Hej. Toto máme, že dátový typ integer, meno i, ale nemáme tu nič za tým. Takže vlastne ešte nevznikol žiadny objekt alebo žiadna nejaká pamäťová bunka alebo čo s hostou hodnotou. Hej. Máme zadeklarovanú premenu, ale nedá sa ešte používať. Hej, tak napríklad tuto v druhom príklade máme integer i sa rovná 4, je sa rovná 5. Môžeme to aj takto zapísať, hej, že čiarkou oddelujeme. Ono Java potom vie, že toto ječko je tiež int. Ale odporúčam to všetko písať pod seba, je to potom lepšie čitateľné, že vieme, že to je int všetko a tak ďalej. A máme to pekne pod sebou tie premenné. Ďalej máme napríklad string s sa rovná to deklarácia. Hej, vždy keď vidíme nejaký dátový typ, tak to vieme, že táto s práve vzniklo. Ďalej máme expression statements. Tu sú príklady aké. Ako sme si vravili, tu sú nejaké výrazy, tie expressions, hej, tieto. A tie môžeme dať potom tiež do statements. Tu sa zakončia bodkočiarkou. Napríklad už v danej hodnote i pridadíme 5. Hej. Vidíme, že tu pred ičkom není žiaden dátový typ, teda znamená, že táto premena nevzniká, ale už kde vznikla hore a my ju iba používame. Hej. Napríklad toto je nejaký matematický výraz, alebo toto volanie vypísania na konzolu, hej, zakončené bodkočiarkou, alebo do premene L sa nám vráti hodnota z metódy pickNumber. Alebo sa vytvára do premennej person, si vytvorím nový objekt, hej, person. Máme to, čo som už vravil. To, čo je vľavo, musí byť aj vpravo. Hej, to, čo sa očakáva na ľavej strane, tak pravá strana to musí poskytnúť. A ďalej máme control flow statements. To sú také príkazy, čo budeme ešte preberať. If, else, while, try, break, return, switch, hej, tie končia tak bodkočiarkami. Nie všetky v podstate, ale bere sa to ako že to je control flow statements. Ďalej si ukážeme nejaké skrátku na priradenie. Hej. Či keď máme rovná sa, tak priradíme hodnotu. Takže do ička sme priradili 5, do ječka sme priradili tento výpočet. Hej, to sa nejako vypočíta, sa tam priradí. Takže máme tu skratky. Máme plus rovná sa, minus rovná sa, krát rovná sa. Lebo ak chceme napríklad to, čo sme mali v starej hodnote, napríklad tu. Ak chceme robiť niečo takéto, že do ička vložím to, čo je už v ičku, nechcem to stratiť a vynásobím to ešte 5. Takže do ička vložím to, čo tam je a vynásobím to 5. Hej, ale aby som to takto nemusel písať, tak tu sa vytvorili nejaké také skratky, že i krát rovná sa 5k plus rovná sa 2. To znamená to isté, že do káčka sa hodí to, čo je káčko a prijatá sa tam ešte dvojka. Hej, to je taká skratka. Tu máme nejaké príklady. Poďme sa nad tým zamyslieť. Vytvoríme si premenu int k. Vytvoríme si premenu int j. Do káčka vložím 20. Tu sa mi vlastne vznikne v stacku, vznikne v tej memory cell value hodnota. Hej. 20 ječko sa rovná i. Teraz, čo bude v ječku? Skúste porozmýšľať. Je sa rovná plus k, plus rovná sa k. Čo to znamená? Že to, čo je v ječku, sa pridá takú káčku. Hej, takže i plus 20. Takže 1 plus 20 je 21. Tak ičku bude 21 a v káčku bude to, čo je v ječku. A čo je v ječku? 21. Takže to bude
21. Poďme si to vyskúšať. Skopírujem, kde to máme. To je zo starého ešte. No. Ešte tu. Takže si to skopírujeme. Vložím to sem. A idem si to vypísať, hej. South. Toto si odkomentujem. Ctrl lomka mi urobí taký rýchly koment. A vypíšem si to. Káčko. Plus ječko. Toto vlastne čo robím tu? Ja spájam reťazce. Hej. Tu táto system.println očakáva string reťazec. Reťazce sa dávajú medzi tieto úvodzovky. Takže ja vložím tam na toto miesto, je to integer, ale keď to dám takto plus úvodzovky, tak ono z toho káčka spraví reťazec. Hej, keď tu dám plus úvodzovky, tak ono to spraví reťazec. Takže to, čo je v hodnote k plus medzera a plus to, čo je v hodnote je. Dobre? Takže poďme si to vyskúšať. Takže 21, 21, hej. Ďalší príklad máme tento. Káčko si vytvoríme, hej, int ječko si vytvoríme. Do káčka vložíme hodnotu 20, takže v káčku bude v memory celle 20. Ďalej, káčko si zväčším o 1. Hej, čo bude potom v káčku? No predsa 21, hej? A ďalej, čo bude v ječku? Do ječka si dávam káčko a potom k takú káčku pridávam plusko. Hej? Ako som vral predtým. Ak je to k++, takže najprv sa vráti hodnota k a až potom sa plus spraví k tejto premene. Takže čo to znamená? Že ak tu bola 21, takže tu bude 21, vráti sa do ječka a potom sa káčko zväčší na 22. Takže by tu malo byť 21 a 22. Poďme si to pozrieť. Hej, 22 a 21. Dobre. No a to je pre dneska všetko. Chcel som vraviť o tých metódach a triedach, ale som si povedal, že spravíme ešte najprv toto. Tak dúfam, že sa vám páčilo. Dajte koment, dajte like, šerujete to a budeme pokračovať ďalej. Čaute.